No výborné, máme obraz, máme zvuk, tak sa voľne do toho pustíme. Ja zvítam náš komunit Java 1 začiatočník. Moje meno je Miroslav Reiter, no a v priebehu dnešného a zajtrašného spravenia začiatočníkov v Java. Teraz si mnohí poviete, že no to určite, tak zakoslečím o opaku. Na začiatok pár takých technicko-administrných vecí. Najprv tá otázočka, že či sa vám podarilo vyplniť tú prezenčku. A hlavne dávam do pozornosti, je tam také, že nepovinné pole e-mail, tak je dobré ho vyplniť, pretože na ten e-mail vám potom príde samozrejme certifikát. Takže neviem, či si tam dali potom aj ten e-mail. Ak áno, tak super. Niekedy je otázka, že prečo je tam dopekla dátum a miesto narodenia. Toto školenie je akreditované, certifikované, takže okrem toho, že získate certifikát o absolvovaní, tak máte možnosť získať akreditované osvedčenie. Taký drahší papier, vraj to lepšie horí. Podstatné hlavne to, aby ste dostali potom ten certifikát. No, fajn. Okrem toho, že za tieto dva dni sa naučíme kopec zaujímavých vecí a techník, a hlavne sa budeme učiť programovať, tak súčasťou neho je pomerne veľký počet materiálov. Občas sa ma ľudia pýtajú, že čo si mám kúpiť, čo si mám preštudovať, kúpovať nemusíš nič, pretože všetky materiály, asi všetky knihy, ktoré boli vydané na Javu, máte k dispozícii od nás. Plus, tuším, kolegyňa už zaslala nejakú našu príručku, ktorú celkom dobre si preštudovať aj po slovensky. Poďte prosím vás na pracovnú plochu. No a na pracovnej ploche by ste mali nájsť ikonu v ľavom hornom rohu klasika tento počítač, alebo tzv. This PC, ak náhodou máte doma anglickú verziu. Otvor tento počítač. No a zistíte, že keď otvoríte tento počítač, je tam jediné jedno sieťové umiestnenie, ktoré sa volá, že výkričník materiály, tam taký folder, jeden jediný. Takže otvor si výkričník materiály, ten by si mal nájsť, aj keby si nechcel. No a názov školenia Java 1, takže buď sa preskroluješ, alebo stlačíš J a Ačko, aby si v zozname bol na priečinku Java alebo Java 1, ak chceš. Takže prosím vás, nájdite si to a tu nadávam do pozornosti práve tento zip súbor. Ano, tam nájdete zdrojové kódy, túto prezentáciu, sú tam ťaháky, sú tam nejaké cvičenia, je tam to skutočne strašne veľa, hlavne sú tam tie knihy. Okrem iného, dokonca zahraničné, hlavne platené od vydavateľstva ako Fact Manning Gorilla. Keby ste knihy kupovali osobitne, tak by to vychádzalo nejakých 800 či 200 dolárov, čo je celkom dosť. A to si môžeme potom na USB. Hneď teraz si môžete kľudne zobrať. Takže ak máte pri sebe nejaký USB kľúč, SD kartu, tak sorry, že pokojne sa obslužte. Takže si to zoberte. Jasné. Nožnice, ak chcete... Počkajte, pozriem. A viem, že v kuchynke sú tam nejaké jedny, tak si kúme aj ja preto zvenhnem, lebo neviem, že sú náhodou na nich nejakú regáli. No, čiže prvá dilema ani nebude, že čo si kúpiť, lebo budete mať strašne toho veľa, skôr, že čo potom. Potom za kúpu bavíme, že čo je najvhodnejšie pre koho, v závislosti od toho, čo budete chcieť riešiť. Takže platí, že ešte raz tento zip súbor si pokojne môžu brať so sebou. Mailom to asi nepôjde, keďže to má cez 200 MB a už to je zazipované, takže práve preto je vhodná nejaká SD karta, USBčko alebo nejaké mobilné zariadenie. Takže toto si hocikedy posťahujte, keď budete mať chvíľku času, či už teraz, alebo v priebehu týchto dvoch dní, alebo zajtra ráno. Pamätajte, že tu nájdete ešte raz materiály k tomuto školeniu. Fajn, super, toto by sme mali. Dobre, spravíme si také krátke predstavovacie kolečko, aby som vedel hlavne to, čo ma zaujíma vaše ctené meno, čo robíte, po prípade, aké sú skúsenosti v IT, alebo keď ste už náhodou aj troška sa začali hrať s tou Java alebo s nejakými inými jazykmi, tak ma určite zaujíma, že aké sú skúsenosti. Môžeme sa dneska správa. Takže skúste sa nám predstaviť. Moje meno je Patrik. A čo sa týka programovania, zatiaľ skúsenosti nemám žiadna. Mm-hmm. A čo sa týka práce, tak akože pracujem s počítačmi, ale skôr také iba tie skladania a podobné veci. Mm-hmm. Čiže skôr hardwareovo orientovaný človek. Skôr hardwareovo, presne. A mm-hmm. by som chcel pokračovať vlastne s týmto. Jasné.
Ono v podstate aj, keď zoberiete akýkoľvek napríklad mikropočítač, televízor, chladničku, tak v nich je Java. Takže v podstate ono ani to nemusí byť o tom, že človek opustí ten set hardveru, ale keby ste začali programovať mikrokontrolery alebo akékoľvek v podstate veci pre hardware, podarz aj tento projektor, ktorý tu je, aj ten musí byť obsluhovaný nejakým softverom, či už je to Android a vôbec aj Android, ako takýto len sama Java plus nejaké XML-ka. Takže tých možností je strašne veľa. Najväčší počet zariadení na svete beží práve na Java, v rôznych edíciách. Takže kľudne sa dá riešiť aj ďalšia veci, typu, že stále chcete riešiť hardware, ale k tomu pripojíte práve Java. Takže určite ideme ďalej, nech sa páči. Ja som Michal, tiež z programovania nemám nejaké skúsenosti, akurát na výške občas som zabrdol do VBAčka, občas do nejaké eViews, stata, takéto štatistické programy, čo som ekonomii študoval. Ale inak s tým teda nemám skúsenosti a neviem, mám taký pocit, že 2009, že ja som cítim sa ako proste zle, že vôbec o tom nemám pravdu. Dobrý deň, vítajte, nech sa páči, pripojte sa k nám. Takže to je zložité, že som sa na to podal. Myslím si, že to môže byť aj inšpiračný. Tak ono, keby sme teraz otvorili profesiu, tak asi každá druhá, tretia pozícia je Java. Prípadne nejaké C++. Čiže je to jedna, by som povedal, momentálne najžiadenejších programovacích jazykov. Preto ono, každým rokom sa robí ako keby hodnotenie populárnosti, ale obľúbenosti programovacích jazykov. Vždycky Java je nielen v prvej desiatke, dokonca v prvej trojke a niektoré roky to bol, že top jazyk. Prečo je najdostupnejšia, najpoužívanejšia skoro všade je multiplatformová. To znamená, komu napríklad sa nemoc nepáčili napríklad nejaký Windows, tak môže fungovať na Linuxe, na Macu. Kto má rád mobilné zariadenie, ktorý vývoj pre nejaké smartfóny, tak není problém pre nejaké tablety, pretože Android je momentálne najpoužívanejšia platforma, čo sa týka mobilných zariadení. A to je len samozrejme Java, alebo teda hlavne Java. Takže skutočne, čo sa týka nejakej štatistiky alebo ekonomických softverov, kopec z nich je naprogramovaný v Java. Napríklad taký SAP, možno ste o ňom počuli, ako informačný systém, veľa vecí z toho SAPu je implementovaných v Java, dokonca má výbornú náväznosť na Java. Ak robíte s nejakými databázami, napríklad typicky MySQL, Oracle, tak to je sama Java. A samozrejme Java má kopec hociakých rôznych knižníc na štatistiku, vyhodnocovanie, ale pravda, existuje napríklad programovacie jazyky, ktoré sú viacej vhodné na tú štatistiku, typicky R-ko. Čo ste tam počuli, R-language, to je proste jazyk štatistikov, aj ho vymysleli štatistici. No ale teda Java môžete použiť fakt, že na čokoľvek. Takže budeme preberať tzv. Matematickú knižnicu, ktorá v úvodzovkách ako keby využíva nejaké veci z štatistiky, má nejaké veci na štatistiku. Robíme si. Či máš možno ešte byť na Python sa prihlásiť, ale potom by sme mali vysať, čo vyšlo, že tá Java stále je taká univerzálnejšia. Ono napríklad, Python je tiež akože celkom dobrý jazyk, napríklad práve na tie, nazvime to, štatisticko-ekonomické veci, ako možno o niečo lepšie, ale Python určite fajn, takisto. Vždycky záleží od toho, že proste, ja vždycky začnem hovorím, že vyber si jeden jazyk, proste poriadne sa mu venuj, preštuduj si ho, začni ho používať, spravil si na tom pár projektov a kľudne potom riešiť ďalšie jazyky. Ja tých jazykov viem asi, že 18. Ale to je v podstate jedno, hej, akože začiatočník, kde o to by stále nemal veľkú hlavu. Lebo za chvíľu zistíme, že syntax Java je trošička iná ako syntax napríklad VBAčka alebo Pythonu. Dokonca sú rôzne typy jazykov a Java je takzvaná silne typová. To znamená, že je troška ukecanejšia, ale o niečo v úvodzovkách bezpečnejšia z hľadiska typov, že viem, s čím pracujem vždy za akéž okolnosti, kdežto Python má opačnú filozofiu, byť čo najmenej ukecaný, čo najmenej písať a je zase slabotypový. Takže asi tak. Dáme si jedno kolečko, kde sa predstavujeme. Je tu taký ťaháčik, že kedy ste nevedeli, o čom rozprávať. Takže to, na čo nás zaujíma, že je vaše meno. Aké sú skúsenosti v IT po prípade s programovaním? Môžete sa nám predstaviť. Tak začnem asi. Volám sa Tomáš. Tá skúsenosť v IT akože taká minimálna. V podstate som robil zákaznícku podporu a technickú podporu. A skrz to som sa nejako tak dostal vlastne aj, teda nie že dostal k programovaniu, ale vďaka tomu ma tak začalo zaujímať programovanie, že som o tom zistil, čo to je, ako to funguje. Skúsenosti s Javou, také
No mini, no úplne, že detské. Jasné. Moje hobby sú... Môžete pridať, nemusíte to na vás. Môže, to ja rozmýšľam, že aké sú vôbec moje hobby. Čo robíte vo voľnom čase? A väčšinou hry asi počítačové. To je také, by som to nazval, že hobby najväčšie. OK, no. Čo sa týka toho, čo ste povedali, dokonca sú aj hry v Java, a nie ich málo, ich celkom dosť. Aj v Python mimochodom, to je v podstate jedno dneska, akú platformu použijete. Kopec mobilných hier na Androide, to je sama Java. Čiže keď vidíte akúkoľvek hru, ktorú sa hráte po Androide, to je proste Java. A ďalšia vec, že keď ste povedali napríklad aj videohry, tak vy môžete byť ad jedna hráč, môžete byť vývojár, môžete byť game designer, tam všade využijete prvky Javy, dokonca keby si chcel byť lepší hráč ako ostatní, tak si môžete automatizovať pomocou Javy napríklad, či už v nejakej stratégii alebo strieľačke v podstate mať svoj konfig alebo čokoľvek iné. Prečo si o mnoho lepší ako ostatní? Lebo automatizujem a pretože robím nejaké veci, ktoré ostatní nerobia, ktoré ostatní musia vyklikávať alebo robiť. Takže tých možností je pomerne hodne, to čo môžete robiť s Javou, a teda je tam aj samozrejme game development alebo teda herný vývoj. No ja som to v podstate aj chcel tak spojiť, že príjemne s užitočným, že... Samozrejme je to možné. Výborné, takže všetci už sa poznáme, aspoň keď odjedem cez prstáku, nebude trápne ticho, predstavím si ešte aj raz. A moje meno je Miroslav Reiter, som oficiálny tréner Oracle, Microsoftu a dokonca Google. V podstate robím programátora a mentora už asi 8 rok. Prešiel som už, je to skoro 400 firiem za tento rok, keď si aktualizujem štatistiku, aj to cez 3000 klientov. Mám 5 škôl, 48 projektov, či už lokálnych na Slovensku, takýchže medzinárodných, 80 certifikácií, asi na všetky možné jazyky, vrátane Javy. Takže mám to na rováši celkom dosť. No a ja vždycky preferujem školňa metódu learning by doing, to znamená, učíme sa napríklad o tým, že spolu budeme v podstate niečo robiť. Takže nebudem tu púšťať nejakú 300 slajdov prezentáciu v plnom textu a odrážu, poďme spolu programovať. Lebo programovať sa naučíte tak, že budete programovať tak zase na bicykli, že môžete prečítať všetky knihy o jazde na bicykli a keď prvýkrát sadneš na bicykel, tak víte, čo sa stane? Rozbijete si držku, jak sa hovorí. A to preto, lebo reálna skúsenosť je nezaplatenie. Takže práve preto aj budeme spolu písať čo najviac kódu a naučiť sa čo najideálnejšie, najoptimálnejšie, najefektívnejšie používať, či už tzv. IDčko vývoje prostredie. No, niektorí ste už v podstate načali, že čo vás zaujíma, ale dáme si ešte do kolečka, že čo sa chcete naučiť. Niekto príde s tým, že práve chce robiť, vymyslím si práve ten game development alebo niečo iné. Niekto sa príde naučiť Java, lebo nemá s tým absolútne žiadne skúsenosti, po prípade možno niekoho zaujíma niečo konkrétne. Niekto chce sa možno v budúcnosti certifikovať. No, neviem, či si dneska chcete vypadnúť z práce, že či je to vaša situácia, ale môže byť, niekto sa príde zabaviť, niekto sa úplne všetko. Takže dáme si ešte jedno kolečko a to znie, že čo sa chcete naučiť. Začneme spredu zase pre zmenu. Čo chcete naučiť? Tak jak som hovoril, jak ste to aj vy nazvali, game development? Takže zaujímavé vás game development, áno. Konkrétne ja mu asi preto, aj to ste spomínali, že to je dobre na aplikácie, teda je to najviac využívané v aplikáciách. Mm-hmm. Takže asi na to. OK, na to. Super, ideme ďalej. Ja tiež tým, že keď už sa učím nejaký programovací jazyk, tak som práve toto vybral kvôli tomu, že tie aplikácie som zdaj také najzaujímavejšie, keby som v tom sa vedel zorientovať. Super na to je, že vy skutočne môžete Java použiť fakt, že na čokoľvek. V podstate nejaké, že prvé 3-4 školenia, ktoré tu máme, sú proste zamerané o všeobecnosti na Java a potom zistíte, že vy si môžete brať čokoľvek. To znamená, niekto napríklad sa robí weby v Java. Aj dneska v podstate skoro každý robí dneska weby v nejakom WordPresse a robí to za pár korún. Ale keď budete robiť napríklad weby v Java, napríklad platforma Liveray, tam sú proste úplne iné peniaze. A to sú štátne weby, alebo proste to sú proste obrovské komerčné weby, ktoré nebude robiť len tak hocikdo, lebo sa vyžadujú znalosti Java. To isté, napríklad robiť testera, alebo robiť Android aplikácie, alebo napríklad robiť enterprise aplikácie. To je proste, že úplne niečo iné. Dneska nejaký web si vykliká už pomaly nejaká babka a vypýta si aj 3 eurá za hodinu, ale Java developeri sú proste niekde úplne inde, ale že úplne inde. Takže či sa bavíme o projektoch rôznorodosti, alebo o nejakých platových podmienkach, tak to je proste, že úplne iný svet. Takže skutočne v Java môžete fakt robiť, že čokoľvek. Čo chcete naučiť? Tak ja takisto tam robím development. Zaujíma. Mhm. Ale celkovo je to viac menej prvý jazyk, ktorý sa idete učiť. A idem učiť. A bol pre mňa taký
zatiaľ najzaujímavejšie. Jasne, jasne. To je aj keď som sa viac menej radil s ľuďmi z oboru, mm-hmm. ktorí s tým pracujú a podobne, tak mi odporúčili hlavne toto, mm-hmm. že tak ako hovoríte, že to nachádza sa to vo všetkom, dá sa si všetko vymyslieť, mm-hmm. že to je taký univerzálnejší jazyk, nie je presne špecifikované, že iba toto robí a toto robí, jasne. Je tam väčšie rozhranie, tak aj kvôli tomu. Dobre, super. Tak sa do toho rovno pustíme. Takže začneme tzv. Best practices, ktoré si tu budeme ukazovať, to znamená nejaké najlepšie postupy, ktoré môžete zvoliť pri programovaní, ale budeme ukazovať tzv. Faily, fuck upy, to znamená, že čo ideálne nerobiť, ako neprogramovať. Teda začneme tým, že čo si mám doma nainštalovať, aby som mohol začať písať svoje prvé skripty, alebo teda vytvoriť prvé programy, s tým, že rovno si ukážeme, že ako v podstate začať. No, predpokladám, že minimálne predtým ešte prišli na to školne, tak viete, že ideme programovať, takže budeme sa rozprávať o Java práve ako pro objektovorientovanom jazyku. Momentálne teda spadá pod spoločnosť Oracle, Java je zadarmo. Samozrejme to slovo zadarmo je myslené tak, že pokiaľ používate či už tzv. OpenGDK, alebo používate ho ako na non-enterprise veci, to znamená nejaké nekomerčné úvodzovka. Takže poďme si rovno ukázať, čo budeme potrebovať pre vývoj. Otvorte Google vyhľadávanie. No a... Chcem pýtať, že čo to je prezenčná lista, to treba vyplniť? Áno, vyplňte si ju, prosím vás. Len si chvíľku poznačte toto heslo, ktoré tam bude treba zapísať. Toto si poznačte rovno. HU521. Tam si to môžete rovno dole do toho hesla. Mhm. OK. Super. Takže, o čo nám pôjde? Aby som mohol začať vyvíjať, tak samozrejme budem si musieť niečo nainštalovať do počítača a otázka, že čo je to, čo potrebujem. Je tu niekoľko skratiek, o ktoré sa budeme opierať. Väčšina tá skratka začína je niečo. Je niečo znamená akože Java, hej. To je to vždycky to je. Všimnite si tu taká prvá skratka, že JRE. To je skratka pre Java Runtime Environment. Java Runtime Environment je po slovensky že behové prostredie. Potrebuješ program na to, aby si spúšťal Java programy. Skrátke. Predstav si, že niekto naprogramuje nejakú appu v Java. Na to, aby sa dal spustiť na akomkoľvek počítači, tak ten počítač musí mať nainštalovanú Javu, čím sa myslí to JRE. Jo, vo všeobecnosti slangovo. Čiže predstav si to tak, že ty si vyvinieš nejakú aplikáciu, nejaký program, no a na to, aby sa dal teraz spustiť, potrebuješ mať tú Javu nainštalovanú, to JRE. Java Runtime Environment veľmi často na vašich počítačoch je, že ani o to neviete, lebo keď si nainštaluješ nejaký program, videohru, tak je to väčšinou súčasťou nejakej inštalácie. Ale keby náhodou nebol, tak si ukážeme, že kde sa stiahnete. Keďže nám nejde o to len tie Java programy spúšťať, ale ich chcem vyvíjať, tak ako programátor potrebuješ túto druhú tajúplnú skratku a to je JDK, Java Development Kit. Java Development Kit je sada programovacích nástrojov, čiže všetko, čo programátor potrebuje. Napríklad nástroj na ladenie, knižnice, proste niečo, čo potrebuješ na plnohodnotný vývoj. Takže... Chcem, aby ste teda otvorili Google vyhľadávanie a jedine, čo napíše, že download JDK. Download GDK, Java Development Kit. Ako na to napíše, že stiahni JDK, alebo GDK, ak chceš po anglicky, o vyslovnosti, tak všimni si, prvé tie stránky sú oraclovské, áno? Čiže to je, som spomínal, spoločnosť, ktorá je momentálne zodpovedná za Javu. Momentálne najnovšia verzia Javy je tzv. 11, to je toto, Java SE Development Kit, ale najpoužívanejšia momentálne Java na svete je 8. To znamená, že ukážeme si, ako si stiahnuť jednu aj druhú. Ty môžeš mať kľudne na počítači tých verzií nainštalovaných niekoľko, kľudne 22. Takže vyberte túto 8. Vidíte to tam, že Java SE Development Kit 8? Klikni na to. Ono ťa to automaticky presmeruje na stránku Oracle. A teraz, keď pôjdeš nižšie, tak zistíš poprvé, že výborná vlastnosť Javy, že je ešte raz multiplatformová. To znamená, môžeš to púšať nielen pod Windowsom, ale aj pod Linuxmi, pod Macmi a pod Solarismi. Takže tu by si súhlasil s Diablom, takže dal by si accept, že súhlasíš. A všimni si, potom je tam, že Windows x86 a Windows x64. Vidíš to? Dneska už väčšina počítačov je 64 bitových, ale teda keby si nevedel, že ktorú máš mať verziu, tak pozri sa na svoj počítač. Budem tu ukázať rôzne klávesové skratky a prvú, ktorú si môžeš vyskúšať je klávesa Windows a k tomu break. Vysvetlím. Kláves Windows je ten, kde logo Windows. Je celkom logické.
A potom hľadaj kláves break. Väčšina ľudí v živote ani break nepoužije. Ty ako programátor budeš použiť rôzne štandardné veci. Všimni si, niekde v pravom hornom rohu klávesnice nájdeš break. Niekedy sa stane, že ten break je tam s pausom alebo s insertom, takže budeš musieť niekedy na niektorých notebookoch stlačiť okrem Windows a break aj fn ako function. Všimni si, aké dám Windows a break, tak rovno sa stane to, že otvoria sa mi informácie o operačnom systéme. Takže ešte raz Windows break, poprípadne na niektorých notebookoch treba Windows fn a break. Ako na to spravíš? Všimni si, že vidíš, akú máš verziu Windows, je tam Enterprise 10, a túto máš typ systému, že 64-bitový, vidíš to? Toto je ono. Čiže podľa tohoto vieš, že si máš nainštalovať 64-bitovú verziu. Mohol by si síce aj 32, ale tým, že máš 64-bitovú verziu operačného systému, znamená, že môžeš používať viac ako 4 GB RAM, že môžeš alokovať viacej miesta. Takže kľudne by ste si mohli takto zistiť, že akú máte verziu, ale teda na 99,9% to bude táto. Môžem ten break ešte raz, lebo ja som to nejako... Ešte raz Windows držím, no. A break. A break je ktoré? Ale ja som to vždycky manuálne normálne. Pozrime sa, že kde máme break. Vidíme si, tu je pauza a tým pádom aj tu na bude break. Aha, takže okay. Držme Windows, dajme pauze a to je ono. Aha, okej. Okay. Na farbičku. Takže to je ono. Teraz, ak sa vám to teda podarilo, vy ešte raz tú Javu teraz sťahovať nemusíte, ale to je akože úzolka, že domáca úloha, že čo je dobré dneska spraviť. Domáce úlohy sú teda nepopulárne, ale sú veľmi vhodné, takže keď prídeš domov, jedna z prvých úloh je dneska stiahnuť si Java Development Kit, lebo ten na počítači iba nebudeš. Môžem sa spýtať nejaké pero a papier? Tu sú, nech sa páči, môžete kľudne zobrať. Takže ešte raz, tu si vieš stiahnuť, ešte raz, Java Development Kit. To ešte raz sada pre programátora na vývoj. No, ďalšia. A mal by tu byť niekde byť, sekundičku. Viete, tu to nebolo. Zanejdeme. Ďakujem veľmi. No. Čo si veľa ľudí nevšimne, alebo zabudne, ľudia sa ma často aj pýtajú, že čo po školení majú ďalej riešiť. Na spodku sú prosím vás demá a vzorové príklady. Veľa ľudí si stiahne Java Development Kit, ale toto už dole si neprečítajú. Všimni si, tuto dole sú zip súbory, vidíš to? Tu sú vzorové projekty, tu sú vzorové aplikácie. Od grafických, sieťových. Takže ešte raz túto na spodku, keď zase zaškrtneš aj accept, tak si môžeš tu nás stiahnuť ešte raz demá, vidíš to? Takže za domácu úlohu si môžeš ešte raz stiahnuť. A je to dobré urobiť Java Development Kit, ale aj tie dema. On ťa potom lácha na to, aby si si vytvoril konto pod Oracleom. To môžeš a nemusíš urobiť. Konto do Oracle je dobré robiť vtedy, keď budeš chcieť, ja neviem, budú som si robiť nejakú certifikačnú skúšku. Nejaký Java profesionál. Takže ešte raz dneska taká prvá dobrá domáca úloha. Nainštalovať si ešte raz 64 bitovú. Áno, teraz som na to klikol, on sa to rovno sťahuje. Takže vidíte, že tie demá sú tam takisto k dispozícii. Čo sa týka tých dem, tak to je tiež akože že potrebné? Nie, nemusím, ale to sú ako keby ste chceli vidieť vzorové projekty. No, vzorové projekty. Tak hej. To znamená mať tam zdrojové kódy, môžete nám aj zobrať, môžete to upraviť a máte vlastnú apu, keď chcete. Mm-hmm. Takže to je len zip súbor, ktorý rozbalíte, môžeme si rovno aj ukázať. Takže nejakú vzorovú aplikáciu v Java. Fajn. Čiže podarilo sa mi ho stiahnuť, len ho rozbalím. No a všimnite si, keď to rozbalíte, tak sú tam rôzne kategórie. A tam je, že demo, a potom je tu, že sample. Áno? Takže tu, keby som bol napríklad vždy v demách, tak sú tu rôzne kategórie, napríklad tu na, že NIO, to je proste vstup, výstup a sieťový. Takže tu nás sú potom tzv. JAR súbory, ktoré mi v podstate umožňujú rovno v podstate niektoré tie apky otvárať, alebo toto JavaFX. Toto sú normálne, že grafické aplikácie, ktoré si môžete potom spustiť. No a toto je ono, napríklad vzorová aplikácia. Ako sa pracuje s ovládacími prvkami? Label, tlačidlá, vidíte to? Že aké všetky prvky sú napríklad v Java. Takže toto modema, čo je súčasťou tých materiálov,
je v podstate vzorová aplikácia. Takže určite odporúčam, kto bude chcieť robiť grafické apky, tak tu na v demo je, že Java FX Samples. To je tak akože dobrá. Keď kolega sa pýtal napríklad na nejaké matematické, štatistické veci, napríklad tam Mandelbrotová množina. Toto je taký fraktál. A môžete sa do nekonečna v úvodzovkách. Fraktály sa používajú napríklad na predpoveď počasia v chémii a môžem sa zoskrolovať do nekonečna. Čiže keby ste robili nejaký gate development, tak áno, vidíte, že sú tam fraktály, tam všetko možné. To je fraktál. Mandelbrotová množina. Napríklad. Takže dokáže to rôzne tvary, hocičo. Takže nájdete tam ešte raz vzorové rôzne typy apiek, ktoré len čakajú na vás, aby ste si išli vyskúšať a začali ich používať. Alebo tu na grafy. Grafy nemusia byť len v Exceli, ale môžem si vytvoriť vlastnú aplikáciu, môžem riešiť rôzne typy animácií v Java. To je veľmi populárne. Priehľadnosť, farbičky, toto čo vidíte, všetko Java. Prechody. Takže niečo rozanimovať Java je tiež pomerne jednoduché. Dobre. Takže ešte raz. Stiahnite si potom aj tie ideálne tie demá, aby ste si vyskúšali. Super. Teraz, že dobre, tak mám to stiahnuté, budete mať stiahnuté a čo potrebujem ďalšie. Je dobré si nainštalovať a vybrať ako vývojár nejaké IDčko. Je tam zase nejaká múdra skratka, že ide, ako keby si povedali. To je integrated, integrované, vývojové, to znamená development environment. V podstate potrebuješ program na písanie programov, hej? Niečo ako keby továre na aplikácie. To znamená, jak napríklad vo Worde píšeš napríklad nejaký dokument, ty potrebuješ niečo na písanie a tvorenie toho Java kódu, aby si to nemusel byť v nejakej konzole, alebo fakt nebude aj vo Worde. No a sú rôzne vývojové prostredia. Dobrá správa, že väčšina tých vývojových prostredí je zadarmo, čiže v podstate tvoja počiatočná investícia do Javy je že nula. Hej? V podstate, keď nerá tam kurz. Takže ide o to, že ja ťa budem učiť hlavne NetBeans. Ten je zadarmo. NetBeans som vybral preto, že dlhé roky spadal priamo pod spoločnosť Oracle, momentálne spadá pod Apache Foundation, takže dokonca má aj otvorený zdrojový kód, hoci kto môžem participovať, sťahovať a nainštalovať ho. Takže budeme sa spolu učiť NetBeans. Opäť vám ukážem, ako si ho môžete stiahnuť a rozbehať. Takže napíš do vyhľadávania normálne, že netbeans.org. netbeans.org. Ono, tie prostredia sú v podstate také, sú v niečom zásadne rozlišné, alebo? No, je rozdiel, či máte byť v Bratislave, v Košiciach? Asi možno áno. Ide v princípe o to, že každé vývojové prostredie má nejakú filozofiu, má nejaký systém okien. Takže je to o tom, že niekto môže používať, myslím si, na písanie a tvorbu textu, vymyslím si Word a niekto používa, alebo teda Microsoft Office a niekto používa LibreOffice, OpenOffice. Sú tie programy identické? Nie sú, ale všetky sa používajú na tvorbu dokumentov. Okay. V niečom sú podobné, ale ide o to, že za tých x rokov, čo v podstate mentorujem všetky možné firmy aj nemožné, tak pre začiatočníkov asi najlepšie krivka, pomer učenia, výkon, cena, energia vychádza NetBeans. Takže pomerne rýchlo si ho viete osvojiť, je to profesionálny nástroj, je to zadarmo, čo je super. Takže každý sa dostal na stránku NetBeans.org. Je celkom zaujímavé, tak dokonca samotná stránka NetBeansu, keď dáte v pravom hornom rohu, je tam, že choose page language, dokonca tam je slovenčina, čo by človek v živote nepovedal. Nie, že by sme ju potrebovali, ale teda dokonca na tejto stránke je slovenčina. Fajn. Prečo som zase vybral NetBeans? Viete ho použiť na programovaní v akomkoľvek jazyku. To znamená, že nie len, že primárne učený síce na Java, ale kolega, keby tam chcel riešiť Python, tak Python sa dá písať v NetBeanse. Dajú sa tam robiť webové aplikácie v HTML, CSS, dajú sa tam robiť aplikácie v C++. Skrátke, NetBeans môže použiť na čokoľvek. Dá sa povedať. Klikni si na položku Download, tu máš také oranžové tlačidlo, že stiahnuť. Ono ťa to presmeruje na stránku, kde si môžeš stiahnuť rôzne verzie. Dobre. Každý je tu na?
Momentálne najnovšia verzia 11 alebo 11.2. Odporúčam, keď príjete domov, potom pozerať po najnovšej verzii 11, ale tam, kde LTS, čo je skratka Long Term Support, čiže ráta sa s tým, že bude pomerne dlho podporovaný. Keďže NetBeans 11 vznikla tohto roku v apríli 2019 a budete používať to LTS, tak keby ste to používali od dnešného dňa 5 rokov, tak to bude úplne v pohode. Akože úplne v pohode. Dokonca momentálne najpoužívanejšia verzia NetBeansu je 8.2 a ne 11. Takže skrátke, keby si začal používať od dnešného dňa túto verziu, tak to môžeš fakt používať 5 rokov v kuse. Takže keď prídeš domov, tu na kde máš 11 LTS, dáš download a všimni si, tu na máš, že source a binaries. Dôležité je samozrejme uvedomiť si, že toto, čo tu vidíš, sa potom len rozbalí. Po prípade, keby si chcel, tak môžeš úplne si nájsť tú úplne najnovšiu verziu, takže 11.2. Vidíš to? Keby si klikol sem na tento download, tak tuto máš dokonca aj inštalátor. Inštalátor znamená normálne klasické exečko. Rozdiel medzi týmito instalermi a týmito binárkami a source je v tom, že tu je samozrejme zdrojový kód, ale tá binárka, tento zip súbor funguje tak, že len to rozbalíš a spustíš. Ja mimochodom samozrejme radšej preferujem ten inštalátor, ako on rozbalí to, má tu úplne väčšinu série, keď sa to len rozbaluje, lebo nemusí to dobre korektne fungovať. Takže odporúčam, potom môžete si kľudne stiahnuť kľudne najnovšiu verziu a tu máš ešte raz inštalátor. Vidíte to exečko? Dobre. Poďme si najprv overiť, či na tých počítačoch preventívne všade ten NetBeans je. Klikni na ponuku Start a napíš NetBeans. To je jedna vec. A pozrite, mali by ste tam vidieť takú modrú alebo takú pestrofarebnú kocku. Či tam NetBeans 8.2 alebo že aká je tam verzia. Po prípade ešte na pracovnej ploche sa pozrite, že v ľavom dolnom rohu by ste mali mať ikonu, že programovacie jazyky, priečinok programovacie jazyky. Po prípade niekto možno má aj na task paneli pripnutý NetBeans. Takže moja otázka je, že či ten NetBeans tam máte a áno, že akú verziu? 8.2. Dobre, ak je 8.2, budeme používať 8.2, nič sa nedeje. Ešte dôležitá vec, že keby ste chceli mať aj doma tú 8.2 náhodou, že chcete mať presne to isté, čo sme mali tu na, že nechcete úplne tú najnovšiu, poďte prosím vás naspäť, to znamená na stránku, kde sme mali verzie. Všimnite si, tu sú jedenásky, tak. Takže ešte raz, ak si spomínate, tak na tej úvodnej stránke bolo, že download. Áno? No a tuto si teda mohol stiahnuť rôzne verzie, ale tu je, že older releases, vidíš to? Older releases znamená po slovensky, že staršie vydania, staršie proste verzie. Tu keď dáš find out more, klikni na to, tak zistíš, že sú tu staršie verzie 10, 9 a tu je, že 8.2, vidíš to? Momentálne skutočne asi najpoužívanejšia verzia, to ešte vtedy spadlo priamo pod Oracle, je táto 8.2. Takže keby si chcel túto 8.2, klikni na to 8.2. Dostaneš takú peknú prehľadovú obrazovku. Zistíš, že dokonca NetBeans má sebe zabudovanú češtinu. Ale teda nepoznám nikoho, kto má na inštalovanú češtinu, ani robí solidný vývoj, ale dobre. Zistíš, že tá platforma okrem Windows je zase Linux, Mac, že to môžeš používať kdekoľvek. Keby si chcel fakt stiahovať minimum dát, tak toto je Java SE, toto je ono, že 95 MB. Moja rada, keď prídeš domov, stiahni si toto all, lebo tam máš všetko v tom balíku zahrnuté, čiže aj keby si chcel programovať v PHPčku, toto SE je to, čo sa tu budeme učiť, Standard Edition, ale keby si chcel robiť napríklad webové aplikácie, alebo teda chceš robiť Enterprise aplikácie, toto je že EE. Micro Edition je práve určené napríklad na veci typu hardware, kontrolery, po prípade, kedy si bol aj Java Card, teraz je to v Micro Edition, to znamená, chcel by som ťať aj karty. Keď máte napríklad nejaké dochádzkové systémy, turnikety, tak to je zase len Java, najčastejšie. Takže moja rada, stiahnuť potom tu na, áno, to všetko. Takže, toľko zatiaľ k tomuto. Pamätajte, že toto je spôsob, akým si môžete ešte raz stiahnuť všetky veci, ktoré potrebujete k vývoju. Dobre, spustíme všetci NetBeans, prosím vás. Taká iba malá otázka.
otázočka, čo sa týka tej 11. verzie a tej 8. Je tam nejaký extrémny rozdiel medzi tým? Na prvý pohľad nespoznáte rozdiel zatiaľ. No, veď práve to, že či... Lebo teraz budeme pracovať v tej 8.2 a tým pádom, kebyže si stiahnem tú 11, takže... Kľudne, ak chcete, môžeme nainštalovať 11 a používať 11, je to na vás. Nie, akože ja sa len pýtam, že či tam je nejaký extrémny rozdiel medzi tými, keď tam no, robili ten... V tom grafickom rozdaní rozdiel neuvidíte. Mm-hmm. Ale jasné, že sú tam rozdiely, keďže to je o pár generácií vyššie. Dobre. Takže naštartujte prosím vás NetBeans. No takto nejako sa vám to možno zobrazí, že tam uvidíte nejakú úvodnú obrazovku. Dobre. Takže otázka, či sa vám ten NetBeans podarilo spustiť? Či sa vám už aj naštartoval? No. Podarilo sa to? Spustiť? Ešte stále sa otvára, či už to je? Otvára sa ešte stále. No, aby sa potom toto nestávalo, že to dlho sa otvára, ten najčastejší dôvod, že sa to dlho otvára, je to, že ľudia tam nechali potvárne projekty. Preto platí, že všimnite si, keď som to otvoril, tu nám mám okrem start page, tu zakýta, víte to? A rovnako tu na poľavej strane bude okno s projektami. Čiže potom na otázku, prečo sa mi to tak dlho otvára, no tak áno, tak keď tam necháš 300 otvorných projektov, alebo 30, tak sa to bude dlho otvárať. Takže, preto je veľmi rozumné, dobrý deň, vítajte, pridajte sa k nám. Preto je veľmi rozumné a dobré, aby ste samozrejme nemali zbytočne pootvaných veľa súborov v tom, v podstate v tom NetBeanse. Teda keďže ráno by si stal, hodím na teba 300 kg činku, no asi sa ti nebude dobre stávať, a keď som hodil po 20, tak je to lepšie. Takže, čo s tým urobím? Ukážeme si niekoľko aj klávesových skratiek, ktoré vám pomôžu zefektívniť život a bytie. A vyskúšajte si takú prvú obľúbenú, a to je CTRL-2TV. CTRL-2TV spôsobuje to, že to zatvára aktuálne taby. Tak, teraz keď ste prišli, tak sa prosím vás zatiaľ zaregistrujte do prezenčnej listiny. Poznáte si prosím vás teraz toto heslo. HU521. Zatiaľ si to vyplňte. Čiže zopakujem to, CTRL-2TV je klávesová skratka na zatváranie aktuálnych tabov, alebo skratka otvorných okien. Toto nevymysleli v NetBeanse, ale dá sa to použiť fakt, že kdekoľvek. Čiže keď si v prehliadači a stlačíš CTRL-2TV, zatvorí to tab. Je to použiteľné kdekoľvek. Vyskúšajte CTRL-SHIFT-T. CTRL-SHIFT-T je naopak klávesová skratka na obnovu tabov. Výborná vec. Zatvoríš si nejaký tab, povieš si, boha, zatvoril som si to, čo som zatvoril, neviem, čo som urobil. Tak dáš CTRL-SHIFT, aby si obnovil TAF. Zase jedno, či to bude NetBeans alebo akýkoľvek iný program, ktorý má systém tabov, napríklad prehľadač, vieš to okamžite použiť. Čiže veľa vývojárov, okrem toho, že vyvíja software a vytvára niečo nové, vytvára nejakú pridanú hodnotu, tak vedia efektívnejšie používať proste aplikácie, ako prehľadač typicky. Zopakujem to. Keď som dal CTRL-2TV, zatvorilo to ešte raz TAF. Ak stlačím CTRL-SHIFT-T, znamená to obnov posledný zatvorený tab. Inak keby ste dali CTRL-SHIFT-2TV, pozatvára to úplne všetky taby naraz. Keby ste chceli, že všetky. Čiže toto je spôsob, ako zabezpečiť, aby som pozatváral všetky taby. Aby som nemusel, že zavrieť, zavrieť, zavrieť až 400 krát. Hej.
Čiže programátor sa snaží byť efektívny a nerobiť proste nejaký mikromanagement a robiť zbytočné veci. Fajn. Zapnite si prosím vás NetBeans. To je program, ktorý sa používa na vývoj Java aplikácií. Čiže budáte ponuku štart a napíšete NetBeans. Alebo je dosť možné, že už je pripnutý na paneli úloh. Po prípade môže byť aj na pracovnej ploche niekde. Takže zapnite NetBeans. Našli ste? Mm-hmm. Super. Dobre. Ďalšia veľmi dôležitá vec, že ja som teraz pozatváral tie táby. Áno, to znamená, že otvorené okna. Lenže, všimnite si prosím vás, že v ľavom hornom rohu je ešte také okno, že projects, alebo že projekty. Vidíte ho? Mm-hmm. A je tam možno, že jeden, možno tam má niekto 5, možno tam má niekto 10, možno niekto má 300 tých projektov. Ide o to, že keď tam je kávička, tak to sú že Java projekty. Niekedy by otázka, že čo má Java spoločné s kávou. No v princípe platí to, že keď sa prvýkrát Java vyrobila, tak Java sa nevolala Java, volala sa že Oak, že volala sa Dub. Takže taký programovací jazyk už existoval, tak programátori Java sa rozhodli, že dajú tomu meno kávy. Lebo proste keď robili v podstate Java, tak ste vypili strašne veľa energonápojov a kávy. A to znamená, že Java je nejaký druh kávy. Takže preto tam je kávička, lebo fakt, že Java je druh kávy. Takže keď niekto je kávička, tak môže niekedy ísť tuto do Jeme, alebo ísť niekde do, tu na Fresh Marketu a kúpiť si Java, aby vedel, ako chutí. Mne osobne káva nechutí, ale teda proti gustu žiadny disputáček, to hovoria Češi. Čo ale od teba chcem, všimni si, tu budeš mať možno tie projekty niekto rozbalené, niekto zabalené. Kliknite prosím vás na akýkoľvek z tých projektov. Keď na akýkoľvek. Tak super, ste popredu. Kto tam samozrejme nejaké projekty má, kliknite na akýkoľvek projekt a dajte CTRL-A. CTRL je klávesová skratka, ktorú verím, že aj mnohí poznáte z nejakých proste operačných systémov, z Officeov. Znamená to, že vyber všetky objekty, vyber všetok text. Týmto poviem, že zober všetky veci, ktoré sú tam. A teraz, všimni si, je tam také mínusko a plusko. Mínusko sa používa na zabalenie, kolaps, nie psychické, nie srdcovie, ale na zabalenie tých objektov. A aby som nemusel zase zabalovať tie objekty po jednom jak blázon, tak keď dáš práve tlačidlo myši na akýkoľvek z týchto mínusiek, tak je tam, že collapse all. Vidíš to? Že zabal všetky. Takto by som si mohol zabaliť úplne všetky projekty, ktoré sú tam, lebo teraz je tu síce jeden, teraz tam síce jeden, ale ich tam môže byť kúne za 300, hej? A teraz toto bude zabalené zase po jednom. No a tým, že sú všetky zabalené, tak potom znovu dáš práve tlačidlo myši napríklad. Pozor, nie na to plusko a mínusko, ale na ten projekt a tu je taká funkcia, že close. Close spôsobí to, že ja pozatváram všetky tie projekty. Je totiž rozdiel medzi close a delete. Hej, dosť veľký. Close len spôsobí to, že to zavre. Keď ste ma pýtali napríklad na rozdiely medzi verziami, tak napríklad v Eclipse, čo je iný nástroj pre vývoj Java aplikácie, je to veľmi nešťastné, že tam len delete. A tu veľa ľudí pletie, že kurva, tak vymaže to, alebo to odstráni, alebo čo. Tu keď dám close, tak sa cítim bezpečnejšie a viem, že dobré. Tak asi to len spôsobí to, že zavrem to. Že to úplne nevymažem. Takže rozlišujeme close, len chcem to odtiaľto dostať preč. Vy aj keď nainštalujete dneska ten NetBeans, tak to bude vyzerať takto čisto, hej, že žiadne projekty, žiadne otvorené táby okrem toho úvodného. Dobre? Takže toto zabezpečí, že mám to čisté zatiaľ. Fajn, poďme vyrobiť svoj prvý projekt, prvú aplikáciu. Klikni prosím ťa na file a je tam rovno položka, že nový projekt. Pamätajte vždy, keď začnete vyvíjať nejakú aplikáciu, či to bude Java alebo akýkoľvek jazyk, vždy začne projektom. Prečo? No preto, lebo projekt môže obsahovať XY súborov. Nie jeden, koľko razy 30, 300, 5000. Môžete tam mať textúry, môžete tam mať zvuky, môžete tam mať zdrojové súbory, nejaké databázové objekty, hocičo. Takže pozor, nie jeden súbor, nie file, ale projekt. Klikni na projekt. Ako náhle to urobíš, všimni si, čo je úplne prvé v tom zozname. Java. A konkrétne Java Application. Povedal som, že primárne bol NetBeans vyvinutý pre vývoj Java aplikácií a už je to predvolené. Vidíš to? Už je to. Ale keď budeš chcieť napríklad riešiť iné jazyky, PHP, že budeš robiť weby, budeš robiť napríklad webové aplikácie v Java, alebo budeš chcieť C++, sú tam na to kategórie. Plus tieto kategórie, ktoré tu vidíš, si vieš doplniť o iné. Kľudne tam môže byť aj Python. Ja chcem od teba, aby si vybral Java a Java Application, dobre? Ja tu mám len... Java. To je v poriadku, ale není tam Java ako prvá? Nie. Dobre, ak sa stane niečo podobné, môže sa stať, znamená to dve veci.
buď ten človek nainštaloval len čisto HTML5 verziu, ale to je, neverím, že to je malo pravdepodobné, preto kľudne to zavrite, zavrieť, dajte krížik. Ak by sa stalo, že niektorý z tých vecí tam chýba, môže sa stať, tak poďte to prosím vás do Tools, to znamená nástroje, a tu sú že Options, voľby, Options, dobre? Ak si to otvoríš, tu nájdete poprvé nastavenia a je tu aj že položka, že Java. Áno, tu si to môžeš tiež skontrolovať. To je v poriadku ešte stále. Preto kliknite znovu, prosím vás, do Tools. A tu sú že pluginy. Pluginy sú v podstate doplnky do NetBeansu. To znamená, niekto si povie, že vieš čo, ja v tom NetBeansu mi tá Java tam chýba, že doplň mi ju tam. Alebo vieš čo, ja chcem robiť v Pythone, tak si ho tam chcem doplniť. Poď do Installed, do inštalovaných. A tu si všimnite, že keď sa pozriete, tak čo z toho máte zaškrtnuté je zelené a čo nie je. Je dosť možné, že vy tam máte len to HTML, toto zelené a ostatné sú šedé. Takže kto tam napríklad vidí Java SE a nemá tam tento zelený úvodzovka, túto kvačku, tak treba zaškrtnúť Java SE a dať aktivovať. Čo? Sem do inštalovaných treba ísť. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. OK. Čo sa pozrieť sem. Pozerám, že chcel by updaty. Čo bude asi najväčší problém. Dobre, ak sa stane niečo podobné, poďte radšej vedľa, aby sme potom nestratali čas. Dobre? Predolám, že chcete pozrieť radšej. Dobre. Každopádne, keby sa stalo, že prídete domov a nejaká vec z toho chýba, alebo si chcete doplniť, tu vyinštalovaný si zaškrtneš tú položku, ktorú chceš. Samozrejme, potom to treba reštartnúť, čo znamená v praxi zapnúť a vypnúť. Hej. Najčastejšia vec v informatike, čo zapnú a vypnúť, nie, tak to vypne a zapnú. Takže tu na to viete samozrejme zaškrtnúť, aby to tam samozrejme bolo k dispozícii. Dobre? Pán. Dobre. Takže našou úlohou je vyrobiť si svoj prvý projekt. Takže ešte raz tu na NetBeanse, v tzv. Hlavnom menu, úplne prvá položka sa volá, že file. Počítač je potom bez hesla, tak stačí len enter. Tu na poboku by malo byť také tlačidlo. Tu na poboku. Nie, druhý bok by to malo byť. Tam. Tak. Neviem, či si vyletujem. No. Dobre, čiže našou úlohou bude vyvinúť svoju prvú Java aplikáciu. Prosím? Že sa končí školu, lebo teraz to vyplo mňa zase a... OK. Heslo. Žiadne. Enter. No zatiaľ kolegovia, ktorí ste prišli neskôr, keď si budete chcieť stiahnuť materiály k tomuto školeniu všetky, keď si otvoríte tento počítač, tak si všimnite, máte tam sieťové umiestnenie, ktoré sa volá, že výkričník materiál. Je tam len jedno jediné. Ak si ho otvoríš, názov školenia je Java 1, takže keď stlačíš ječko, alebo sa preskroluješ, hľadáš Java 1, a tento zip súbor si môžete potom stiahnuť, takže to je ono. Najvyššie je tam už aj stiahnutá tá najnovšia verzia NetBeansu, kto by moc chcel, a môže vám tam pokojne teraz nakopírovať aj tie sample, takže o toto budete mať možno doma rýchlejšie. Takže podstatný je hlavne tento zip súbor, áno? Tam nájdete prezentáciu, zdrojové kódy a hlavne je tam veľa platených kníh a publikácií ako vydavateľstva Peck, Manning, Overelli, nejaké sú tam veci dokonca po česky. Takže tento zip súbor si potom ideálne stiahnite, zoberte si so sebou, či už dneska, zajtra, hoci kedy.
Ja to mám teraz teda novú 11. Tak v poriadku, budete mať 11. Mám vybrať Java with Maven, Java with... Môžete dať end zatiaľ. End, áno to. Hned vysvetlím. Ešte raz všetci dávate pozor. Tuna keď máte že projekty, tak ešte raz štandardne budete používať verziu ako 8, 9, 10 a tak ďalej. Vždycky je väčšinou predvolená táto Java. A úplne akurát v tej najnovšej, tak tam máte možnosť si vybrať, že či budete používať pri zostavovaní samotného projektu tzv. Maven alebo End. Takže keď budete náhodou používať úplne tú najnovšiu, tak si vyberete End kvôli jednoduchosti zatiaľ. Ale hlavne vám chcem ukázať, že dávajte pozor na to, že na koncu také, že samples, vidíte to? Samples. Ak ste rozbali, všimni si, že aj tu je položka, že Java. Len pozor, samples sú zase, že vzorové projekty v tom NetBeanse. Takže toto je dobré zase pozrieť po školení. Jak boli vzorové projekty na stránke Oracle, kde si stiahol Javu, tak tu sú vzorové zase grafické aplikácie, ako napríklad videohra, potom je tam jeden editor alebo formulár na nastavenie antény. Tak toto, čo vidíte, sú ešte raz vzorové projekty. Takže pozor, ja teraz nejdem pracovať so vzorovými projektami. Ja chcem zobrať úplne tú prvú kategóriu a to je Java Application, dobre? V tom vašom prípade End a Java Application. Okay. Dobre, dajme Next. Teraz sa ma to opýta, že ako sa bude volať ten náš projekt. Aby sa to nevolalo Java Application 1, 2, 3, 4, 5 a proste nebudeme mať v tom absolútne prehľad, tak pomenovanie projektov bude vyzerať nasledovne. Napíšeme tam, že D1, akože prvý deň, potom 0,1, akože to bol prvý projekt, ktorý sme riešili. Vždycky v tom projekte budeme hovoriť na konci o tom, že čo sme robili. Takže prvý nejaký jednoduchý program spravene typu, že Hello Karol. Alebo ahoj svet, ak chceš. Daj si, že Hello Karol. Takže prvý deň, prvý projekt a Hello Karol. Takto bude vyzerať meno projektu a teraz pozor, vždy dávajte pozor na každý detail, ktorý spravím, čiže nechoďte zbytočne moc dopredu. Na spodku je taká položka, že vytvor hlavnú triedu, vidíte to? Čo je hlavná trieda, sa dneska teda budete učiť. Chcem, aby to bolo zaškrtnuté, to poprvé. A miesto tohto škaredého hnusného názvu tam dajte main s veľkým M. Pozor, ono sa to vyslovuje main, ale to nie je nemecký main, že môj, ale po anglicky main. Takže tam máš main, m, a, i, n. Podotýkam, veľké M-ko je tam. Jop. Čo to je, za akú sa naučíš? Takto to má vyzerať. Ak dáš finish, gratulujem, rovno sa vytvorí tvoj prvý projekt. V ľavom hornom rohu uvidíš, čiže kávička, D101, Hello Karol. A máš tu súbor s názvom main.java. Tu je už aj rovno otvorený. Sa ešte neskúsil ten počítač. Nie, a je spustený? Je spustený, píše mi, že mám čak. Tak budete musieť chvíľa si počkať, no. Zatiaľ, zhrnalo ministeria z skrypte na USBčka. Vzadu sú, hlavy. Hlava časť. Nič nemá čak. Len to je, to je na nabíjanie, vy potrebujete dať do počítača. To je iba na nabíjanie? Mhm. Nie. No, čiže... Toto, čo tu vidíte, je zdrojový kód, ktorý budeme za kus spolu editovať. Ale teda, na čo to dávam tam Windows, alebo čo tam je teraz? Teraz už konečne tam je aspoň, že welcome. OK. A už sme tu. Super. No, čo si môžete potom rovno vyskúšať, kto to už má otvorené. Držte ľavý alt, točie kolečko myšky. Keď bude držať ľavý alt a budeš točiť kolečko myšky, zistí, že Gano má pravdu, preto sa točí. Kedykoľvek môžeš ten text v textovom editore zozoomovať, takže bude môcť človek to bez problémov kedykoľvek zväčšiť. Opäť, keď ste sa ma pýtali na rozdiel tých editoroch, niektorých sa to nedá. Keby ste to chceli, tak to musíte buď zväčšiť na šupu cez vlastnosti a veľkosť písma. Tu na kedykoľvek si to viem zozoomovať bez problémov. Nepotrebujem na to niečo programovať,
riešiť nejaké doplnky alebo zmeniť nastavenie. Čiže Alda kolečko myšky mi slúži kedykoľvek na to, že môžem jednoducho ten text ozumovať a zväčšiť si to. Ja to budem robiť pomerne často. Fajn. Všimnite si prosím vás riadok 17. Asi ste si všimli, že toto 1, 2, 3, 4, 5, to je číslovanie riadkov, nemusím ho aktivovať, je tam a všimnite si, na cca 17. riadku je napísané To Do Code Application Logic Here, vidíš to? On ti hovorí, že sem píš kód. Čo je super na tom je, že keď máte aspoň fakt, že nejaké základy anglického jazyka, tak on vám ten netmin sám hovorí, že čo máš približne robiť a že kde máš ten kód písať. Dajte sa prosím vás na 17. riadok a stlač Enter. Čiže sem budeme teraz písať kód, dobre? Čiže klikol som na 17. riadok a stlačil som Enter. Čiže sem budeme písať po ten 17. riadok kód. Fajn. Vzhľadom k tomu, že budeme používať rôzne neštandardné znaky ako bodko, čiarky, okruhlé zátvorky, zložené zátvorky, je dôležité prepnúť sa na anglickú klávesnicu. Všimni si, že v pravom dolnom rohu máš okrem dátumu a času nastavenie klávesnice, to znamená slovenské rozloženie. Buď na to klikneš a vybereš angličtinu, alebo sa naučíš používať klávesovú skratku Alt-Shift. Alt-Shift sa používa na to, keď chceš prepnúť klávesnicu. Dobre. Ja mám výborné, že anglické, ale mám to slovenskú klávesnicu. Môže byť. Ďalší a iný spôsob, ako to robiť možno ešte sofistikovanejšie, ak máte aj doma Windows 10 podobne ako tu, tak dá sa použiť klávesová skratka Windows, to je to, kde je teda logo Windowsu a medzera. Windows a medzera ti umožní takto aj vidieť, aké sú tam všetky klávesnice. Je to veľmi šikovné, hlavne keď tých klávesnic je tam celkom hodne. Ešte raz, treba byť prepnutý na anglickú klávesnicu, keďže budeme použiť rôzne neštandardné znaky. Napíš si prvý príkaz. Tak, prosím vás, píšte to jedna k jednej. Java je senzitívna na malé písmená, to znamená je to case sensitive. Napíš toto celé, čo som napísal ja. System out printline. Ahoj, Fero. Zistí, že to bude aj kurz písať na počítači pre niekoho trošička. Takže sú tu dve bodky. Je tu okrúhla zátvorka, otváracia, uzatváracia. A vnútri sú dvojité úvodzovky. Na konci je bodko čiarka. Môžem naseknúť do iba? Áno, pýtajte sa. Ukazuje mi tú dispozíciu na tisteri slovenčina, ale tu nemám proste klávesnice slovenské. No to je dobré, a? Máte angličtinu? Tam angličtinu, ale píše to po slovensku. No ukážte mi, že píšete po anglicky. No, príklad. No. Myslím. Lef. Nechápem, čo ešte mám. No, tu si treba kliknúť na túto. Vidíte, že je to Slovensku. To, že vy máte angličtinu, tak tu nás si niekto dal slovenskú klávesnicu, to je celé. Takže dám americké kvety, toto ide preč, kde si to akurát zmenil. A je. A ešte raz ako to bolo. Možnosti. Treba si kliknúť na danú. Vidíte, že tu vám niekto... Môžete povedať, že je dobré. Čiže tuto akurátom počíš niekto menil hlavec. Ide to? Takže to isté, kliknite na ten... Dobre, dajte predvoľby. Fajn, kliknite sem. Dajte si možnosti. A vidíte, tu vám niekto dal Slovensku. Čiže dáme pridať hlavecnicu. Vyberiem americkú, kúpne prvú. Tak a tým pádom Slovensku dám preč. Čo vám poviem, ľudia sú zvláštne stvorenie. Ja vám to aj troška zväčším, aby ste to dobre videli.
Takže pripravte si to. Dôležité je, aby to bolo ešte raz jedna k jednej. To znamená, nesmie tam niekde svietiť nejaká černá vlnovka alebo teda nejaká sinusoida. Takže podstatné, aby ste to mali presne v tom istom tvare. Na konci bodkočiarka sú tam dve dvojité uvozovky. Dvojité uvozovky napíšte tak, že držíte Shift a dáte tam, kde máte vedľa Enteru výkričník, respektíve paragraf. Je tam aj znázorne na dvojitá uvozovka. Je to medzi L-kom a Enterom. So Shiftom. A dokonca NetBeans vám dá rovno pár, čo je celkom šikovné. Takže podarilo sa vám to napísať, tento riadok? Fajn. Kto je nedočkavý a chce to spustiť, aké sú možnosti? V hlavnom menu je položka, že run, že spustí, že bež. Vidíte to? Run. A úplne prvá položka je, že spustí projekt, run project. Takže buď klikneš sem, dáš run project a gratulujem. Na výstupe uvidíš ahoj Fero. Toto je veľmi jednoduchá konzolová aplikácia, ktorá ti vypíše, že ahoj Fero. Aj tu na v tej konzole funguje, že keď dáš alt kuličku myšky, tak si to vieš pekne tiež zozumovať, aby to bolo väčšie. Čo z toho vyplýva? Od tohto momentu, ako náhle napíšeš nejaký kus kódu a chceš si ho vyskúšať, nemusíš na mňa čakať, dáš run a dáš run project. Zároveň vidíš, že tam horúci kláves, že F6, vidíš to? Cez F6 to vieš kedykoľvek spustiť. A Oracle má takú filozofiu, na čo to tam mať raz, keď to tam môže mať 5 krát. Všimnite si, v tom takzvanom editore, toolbar, alebo v takzvanej spodnej lištičke je tiež taká zelená šipka smerujúca doprava, vidíte? To je tá istá. A tu na, aby nám nebolo ľúto, a outpute sú dve zelené šipky, to je znovu spustenie. Takže vidíš to tam niekoľkokrát, takže keď budeš starý, si sa nezabudol a nestratil v živote, pamätaj, že od tohto momentu budem hlavne stlačiť F6, keď to budem spúšťať, alebo niekedy tú zelenú šipku. Takto to proste spustíš. To je celé. Každému sa to podarilo spustiť a dostal ahoj Fero alebo niečo? Výborné. Tak, čo sme to zbúchali a čo sa to stalo? Platí to, že tento celý príkaz, ktorý som napísal, System Mount Primline mi vytlačil, alebo ste vytlačil, alebo teda aj vypísal na ten výstup do tej konzoly text ahoj Fero. Poďme si to celé rozobrať. Všimnite si, že na konci je pán bodkočiarka, vidíte to? Vymažte bodkočiarku. Ako náhle spravíte chybu, tak priamo ten NetBeans vám povie, že na ktorom riadku tá chyba je. Vidíte to? Máš tam takú dlhú černú sinusoidu a všimni si, na tom danom riadku 18 je taká červená gulička s bielým výkričníkom. Vidíš to? Ukáž na to myškou. Máš tam napísané, že bodkočiarka expected. Vidíš to? On ti hovorí, počuj, zabudol si bodkočiarku. Vidíš, na to zase nemusí byť kvantový fyzik, aby si uvedomil, že jasné, bodkočiarka expected, že keby si do Google Translator napísal expected, že nevieš, čo to je, tak asi bodkočiarka. Daj tam bodkočiarka. Ďalšie vec, všimni si, boli tam okrúhle zátvorky. Ak klikneš na okrúhlu zátvorku, svieti to nažlto, tak to je dobre. Ak by si odstranil tú, napríklad tú ukončovaciu, všimni si, zase je to celé v červenej sinusoide. Zámerne robím chyby, aby ste videli, že kde všade tú chybu môžete urobiť, ako sa to prejaví, ako to opravíte. Pamätajte, že červená je farba chýb, krvi a komunizmu, takže v tomto prípade, keď tam je červené, je zlé, treba to opraviť. Ako sa to prejaví tu na? Všimni si prosím ťa, čo tam je napísané. Okrúhla zátvorka expected. Tak asi mi tam chýba okrúhla zátvorka, ešte k tomu aká. Vidíte? Ukončovacia. Doplň si ju tam. Fajn. Ďalšia vec, všimni si, vnútri boli napísané dve dvojité úvodzovky, že ahoj Fero. Toto není vymysel Javy, ale toto má každý programovací jazyk, nadáva sa tomu reťazec, alebo keď chceš po anglicky string,
a hovorí mi o tom, že tu mi ten tag začína, ten reťazec, a tu mi končí. Aby on vedel, kde to začína, kde to končí. Hej. Vidíte to? Tú dvojitú vodzovku. Keby som ju odstránil túto na konci, všimni, čo sa stane. Zase je to celé v chybe. Lebo ty mu hovoríš, tu mi tak začína nejaký reťazec, ale on nevie, kde to má ukončiť. A keď sa pozrieš na tú chybovú hlášku, prečítaj si ju. Máš tam unclose string literal. Unclose string literal znamená po slovensky neukončený reťazec. String reťazec. Hej, že si to neukončil. Literál je tá hodnota v tom reťazci. Čiže čo by som urobil? No doplním tam, ukončím ten string literál cez dvojitú vodzovku. Jop, celé. Potom sa niekedy stretávam s tým, že ľudia mi toto systém dajú s malým s. Pozor, mená knižníc a mená rôznych tried sa píšu veľkým počiatočným písmenom, to si vysvetlíme. Všimni si, to systém je počiarknuté na červeno. Nie to celé, ale len to systém, vidíte to? Čiže už vidíš, že aha, tak v tomto slove mám problém. Buď tam je preklep, napísal som niečo zle, čo sa týka malých veľkých písmen a zároveň vidíš, že čave je skutočne senzitívne na malé veľké písmena. Čiže treba dávať pozor na malé veľké písmena. Ako to opravím? Tu nám on mi nepovie, že systém má byť veľkým S, on mi len povie, že takýto systém on nepozná. Hej? Čiže vtedy si treba uvedomiť, že zrejme tam máš buď preklep, alebo si tam dáva zlé písmeno, čo sa týka veľkosti. Sprav to. Fajn. Teraz. Dôležitá vec, ktorú chcem, a pod tým znovu napíš ten system out print line a napíš ten menem ahoj Eva. Ahoj Eva. Tak, podal sa to? Opäť, vždy, keď niečo spravíš, kľudne to spustí. Daj spustiť, všimni, čo sa stane. System out printline robí reálne dve veci. Nielen, že to vypíše text, ale to ešte odriadkováva. Vidíte to? Odriadková znamená to, keby si bol v nejakom Worde, že napíšeš vetu, stlačíš Enter, aby to spravilo odsek, tu nás sa dialo to isté. Všimnite si, ahoj Fero je na jednom riadku, ahoj Eva je na druhom riadku. Toto je totiž printline, akože odriadkuj, to LN, ale vytlač. Zámerne chcem teraz od teba toto LN vymaž. Bude tu len print. Je tu ešte raz len print. Není tam LN, inak niektorí si myslí, že to je jednotka, ale to je LN, hej, line. Takže ešte raz tu na miesto. Print LN je len print. Všimni, čo sa stane, ak to spustíš. No stane sa to, že ahoj Fero a ahoj Eva je na tom istom riadku. No prečo? Ty si povedal, že toto mi len vytlač a toto druhé mi vytlač a potom odriadkuj, preto aj build successful je nie na tom istom riadku, ale rovno pod tým. Ide to? Čiže dostávam sa k tomu, že príkaz print a print line je v tom rozdiel, lebo ty to môžu odriadkovať. Fajn. Predtým, než vysvetlím, ako to celé funguje, tak poďme si ešte raz rozobrať ten celý príkaz systému print line. Pamätajte, že dôležité veci sa neučiť nielen na spameť, ale hlavne pochopiť celej tej filozofii, a preto si vysvetlíme prvý dôležitý princíp v Java, ale aj v iných jazykoch, a to je princíp identity. Trúfam si povedať, že toto je jedna z najpodstatnejších vecí pre pochopenie Java, čo je princíp identity. Ono to znie tak veľmi učene, takže prakticky v realite. Prídeš do šenku, alebo do nejaké reštaurácie, keď si veľmi slušnejší. Zakričíš Karol. Čo robí Karol, keď zakričíš Karol? Čo chceš? Ja poviem, že pivo. Nestačí zakričať Karol, aby vedel Karol, čo chce. Musíme povedať Karol, zaplať. Karol, pivo. Karol, ideme. Karol, vodka. Čiže nestačí nám zakričať Karol. Preto je prechod, sme tam písali nie len, že systém, ale niečo ďalšie. Čiže keby som napríklad napísal Karol room, tak Karol asi pochopí, že asi budem chcieť room od neho. A on poviem, že Karol, zaplať. Toto je aplikovaný princíp identity v praxi. Čiže nestačí len povedať, že
jaký objekt, akú premenu používam, ale potrebujem to naviazať na niečo ďalšie. Predstavte si situáciu, že som v tom šenku a zakričím Karol. Je tam 5 Karolov, čo sa stane? Všetci sa otočia, kúkajú na mňa, že čo? Preto tu nemusí byť jedna bodka, ale tých bodiek tam môže byť viacero. Ja môžem povedať, že Karol, bodka Šangala, zaplať. Rozumieme? Lebo ešte raz tých Karolov je tam viac a teraz neviem, že ktorý Karol, hej. Takže Karol Šangala zaplať. Karol Šangala tam môže dojsť so synom. Karol Šangala mladší zaplať. Čiže tých bodiek tam môže byť koľko potrebujem podľa toho, aká je tam tá štruktúra robustná. Tomuto sa aj nadáva, že úplná identita. Úplná identita znamená, že to prvé, to Karol, po prípade Šangala, je nejaký objekt, alebo budeme tomu nadávať aj premenná. A to na konci budú tzv. Metódy, alebo niekto tomu nadáva funkcie. A okrem funkcie tam budú môcť byť samozrejme aj ďalšie objekty alebo premenné. Takže toto, čo vám vysvetľujem teraz, je dôležitý princíp, pretože ten mi umožňuje pochopiť, ako je to celé myslené. Takže vždy začínaš nejakým názvom premennej, bodka, čo s tým chceš reálne urobiť. Keď sa vrátim naspäť, tak všimnite si, my sme tam písali, že systém. To je základná knižnica aj pre operačný systém. Ty hovoríš, že chcem pracovať so systémom, chcem pracovať s konzolou. Dobre. Lenže to nestačí, ako by si kričal na námestie Fico, hej? Do blazinca. Tak kričíš konzola. Potom kričíš čo? No chcem pracovať s výstupom. Mohol by si pracovať s odstupom, mohol by si pracovať s chybami. Čiže system out, lebo je system in, system error. Takže kričíš konzola, chcem pracovať s tvojim výstupom. No dobré, čo chceš s výstupom? No chcem tam niečo vytlačiť. No aby som mohol povedať, že vieš čo, ja tam chcem, ja neviem, urobiť červené, červenú farbu písma. Aby som mohol premazať. Ja chcem povedať, že vypíš mi tam a tu nám je ten reťazec, ktorý chcem vypísať. Takže ešte raz kričíš. Pracujem so systémom knižnicou, systémom triedou, chcem pracovať s výstupom, s autom a chcem tam vytlačiť tento reťazec. A celá. Takto sa to číta. Prídeš k tomu, že Java ako jazyk, to je akože veľa odporcov vždy tak kritizuje, že je akože dosť ukecaná, hej? Pre ktoré ženy. Že systémom príklad, že to je dlhý príkaz, týko, proste, sa mi nechce písať. Preto stačí ľudí, že aj ja idem riešiť Python. Prosím vás, toto je na jednu stranu výhoda, lebo vieš, kto čo presne robí. Hej, nevznikajú také, že taktiež Karol sme už popapuli, hej, lebo to nebol tvoj kamarát, ktorého sa zaplatí pivo. Ale každá nevýhoda má samozrejme aj tú výhodu a tá nevýhoda je riešiteľná, preto sa tu budeme učiť efektívne programátorské skratky a techniky. Napíš prosím ťa pod tým, že SOUT. Všetko napíšeš malými písmenami. Napíš SOUT. S-O-U-T. Skoro ako juh, ale to není juh. Len S-O-U-T, nepíš tam medzeru, len S-O-U-T. Stlačíš tabulátor, gratulujem a to vygeneruje systémom primline. SOUT, to čo som napísal, tzv. Snippet, to je zabudovaný kúsok kódu, ktorý je v NetBeanse a umožňuje mi rýchlo vygenerovať ten systémom primline. Skrátke, ten kto povie, že Java je ukecaná, tak asi v živote neprogramoval. Poriadne programoval, hej. Lebo proste mimo, lebo asi to píšeš 30 rokov takto. Bože, poznáme prostredných developerov, ktorí to takto robia 40 rokov. Celé zle. My sa snažíme vyhnúť mikromanagementu. Čas je najdrahšia vec na svete, nielen pre ľudia, pre programátora duplom. Čiže ja využijem obidve výhody. Áno, je to ukecané, ale to je riešiteľné. Snippet. Ale zároveň viem, kde presne čo robí. Čo mne nevadí, že je ukecané. Na nehy je a čo? Nestane sa, bude menejší počet chýb teoreticky. Takže ešte raz, dokonca keď si všimnete, kde vás ten kurzor dal? Do tých dvojitých úvodzov. To znamená, teraz aj začnem písať text. A už je to. Čo je úplne super. Čiže ja stačí dopísať text, dám F5 a je to vybavené. Teraz je F6. Takže ešte raz to ukážem. Napíšeš SOUT, S-O-U-T, stlačíš tabulátor a je to vygenerované. Pozor, toto není príkaz Javy. Toto je funkcionalita NetBeansu. Tieto snippety nájdete aj v iných prostrediach. Eclipse má napríklad sysout. Ale teda, tuto sa to volá, že sout. To je skratka, že system out. Hej. Takže od tohto momentu, pokudne to nemusíte celé písať, ale budeme používať pre všetky tie snippety, aby ste sa nemuseli rozpísať na smrť.
Takže budeme v úvodzovkách tú ukecanosť troška korigovať. Videli ste zároveň ešte raz, že print mi to len vytlačí a print line mi to najvyššie odriadkuje. Poďme sa pozrieť na to, že ako to vnútorne funguje. A to, čo chcem, aby si sa ďalej naučil, taká celkom solidnejšia téma, sú tzv. Po anglicky sa tomu nadáva escape sequence, po slovensky sú to ukončovacie sekvencie. Takže ukončovacie sekvencie. Kto by to dal po anglicky, je to, že escape sequence. Sequence, dobre. Dobre, čo sú ukončovacie sekvencie? Chcel by som začať robiť to odriadkovanie. Prvá ukončovacia sekvencia, ktoré je dobre vedieť, je lomítko N. Lomítko N je skratka new line, čo je znamená nový riadok, alebo keď chceš, že odriadku. Takže odriadkuj. Fajn. Kde sa to píše do tých dvojitých úvodzoviek? Chcem, aby tu, na kde máš ahoj Fero, si napísal lomítko N. Sem napíš, prosím ťa, lomítko N. Nič viac, nič menej. Nezabudni, vždy, keď niečo spravíš, tak si to normálne spustí, nemusíš čakať. Všimni si, čo sme zistili, keď som dal na konci lomítko N. Že to robí to isté, čo ten print line. To znamená, prosím vás, print line nie je nič iné ako print s tým lomítko N. Čiže on spôsobuje to odriadkovanie. Super. Tým, že ale vieš lomítko N, tak od tohto momentu máš plne pod kontrol to odriadkovanie. Keby ti kolega povedal, že počuj, alebo zákazník, že ahoj Fero, začína na prvom riadku. Ja chcem začať na druhom. Dobre. Klikni tu na, kde máš Ačko, ahoj, a napíšem lomítko N. Pozor, píšem to stále do tých dvojitých úvodzoviek. Čo sa stane, ak to spustím? No čím to začína? No začína to tým prázdnym riadkom. Aby ste pochopili, ako sa to celé interpretuje. Vždycky sa začína vyhodnocovať to, čo je dvojitý úvodzovka od začiatku. Prvé, čo tam je čo? No lomítko N, preto sa urobí čo? Lomítko N. Potom sa vypíše tento text, ahoj Fero, a za tým sa stane čo? No zase lomítko N. To znamená, na ďalšom riadku to pokračuje. Čo keby som chcel, aby to začalo na druhom riadku? Tak zase napíšem lomítko N. Tých lomítek N tam môžeš mať koľko len chceš. Napíš zase lomítko N. Všimni si, tým pádom prvé dva riadky sú prázdne. Niekedy mi ľudia hovoria, že mňa ser, že to je tuto na sebe nalepené. Čo keby som tam dal medzeru? No to nebude dobré. Prečo? Lebo keď sem napíšeš medzeru, aj tu na tá medzera bude. To práve, že môže byť na sebe nalepené, aj bude to na sebe nalepené, takže to je korektné. Takže pamätajte, že tých lomítok N tam môžete, koľko potrebujete. A ďalšia ukončovacia sekvencia súvisí s posúvaním textu. Strašne veľa ľudí posúva text takto, že... Zle. Každý programátor hlavne používa tabulátory, takže je ideálne poznať lomítko T. Lomítko T je tabulátor. Takže pôjdeme si vyskúšať ďalšiu ukončovaciu sekvenciu, lomítko T. Takže poprosím ťa, medzi ahoj Eva napíš lomítko T. A budeš tam mať krásny tabulátor. Budeš mať napríklad nejaký výstup v Exceli, vo Worde a budeš sať odriadkovávať po tabulátoroch jednotlivé stĺpce. Tak na to lomítko T. Fajn. Keď budeš chcieť napísať samotné lomítko, tak pozor, lomítko má špeciálny význam v Java a ako chceš napísať, potrebuješ ho napísať dvakrát. Takže keď chceš napísať samotné lomítko, použiješ a napíšeš ho ešte raz dvakrát. Pozor, toto není lomítko delenie, ale to je spätné lomítko. Áno, to je tzv. Backslash. To je spätné lomítko. Takže keď budeš samotné lomítko, tak ho napíšeš takto. Čiže nezabudni dvakrát. A budeš tam mať jedno lomítko.
To ešte raz, keď chceš jednu lomitku, musíš napísať dve. Tu mi niekto sem tam povie, že až taký ľadá, takéto spätné lomitka v živote nepoužívam. A im hovorí, že áno, používaš každý deň, hovorí, to jak je možné. No preto, že cesta k súborom obsahuje lomitka, spätné. Kompletne celý operačný systém je postavený na cestách k súborom. Čiže keď budeš vyvíjať nejakú aplikáciu, otvor MP3, otvor textúru, otvor obrázok, otvor mail, všade sú cesty k súborom. Predstavte si, že máte cestu k súboru. To znamená, vymyslím si C:\lomitko a bolo by tam, že temp. Keby si to takto napísal, tak to by bola chyba v Java, lebo lomitko T je čo? Tabulátor. Musel by si to zapísať takto. Čiže keď vidíš niekedy cesty k súborom v niektorom z programovacích jazykov, tak platí zásada, že budeš tam zdvojovať tie spätné lomítka, aby to bolo korektné. Takže to môže rovno vyskúšať. Napíšeš si pod tým salt. A keby si chcel cestu k súboru, tak platí, že to zdvojíš. Zdvojíš znamená, že chcel by si, aby tam skutočne bolo to lomítko, tak potom tam musí byť samozrejme dvakrát. Takže preto je dôležité poznať. A keby si chcel to, čo je zase v tom tempe, zase napíšeš 2 lomitka. Toto není vymysel Javy, má to každý programovací jazyk. Či JavaScript, dokonca Python, proste PHPčko, C++, toto treba vedieť. Čiže to není vymysel Javy, ale má to skoro každý jazyk na svete. Fajn. Posledné dve sekvencie. Funguje? Posledné dve sekvencie, ktoré treba vedieť. Keby si išiel napísať jednoduchú úvodzovku alebo dvojitú, opäť, ty vieš, keď napíšeš dvojitú úvodzovku v Java, že to má význam ako reťazec. Keby si ju chcel reálne napísať, pamätaj, musíš to napísať tak, že napíšeš preto lomitko. Čiže keď ti pôjde, ja viem, robiť priamú reč alebo nejaké anglické výrazy, tak treba používať ešte raz to ukončovanie. Všimni si, keby som teraz urobil salt, a neviem, napíšem, že it's life, to povedal doktor Frankenstein, keď zostrel monštrum, a tu by som chcel napísať napríklad jednoduchú alebo dvojitú úvodzovku. Všimni, čo sa stane, keď si napíšem dvojitú. Vidíš to? On si myslí, že túto to začína, túto končí. Ja vám potrebujem povedať, že mne teraz nejde o to povedať, že tu končí ten reťazec, ale ja chcem len napísať tú dvojitú úvodzovku, preto tam musíš použiť to lomitko. S tou skratkou salt potom napíšem to? A dám tabulátor. Tabulátor. Tabulátor sa používa na spracovanie tých snippetov. Takže podarilo sa vám to? Fajn. Ešte jedna vec, ktorú si tu na ukážeme. Budeme si okrem tých snippetov a rôznych efektívnych typov a trikov ukázať rôzne klávesové skratky. Čo je dôležité, aby si ako programátor vedel do budúcna, je, že keď budete niečo kopírovať, proste nekopírujte takto, jak väčšina smrteľníkov, že tra la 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 la. Čiže takto to označíš myškou, potom dáš ctrl-c a ctrl-v. Každý programátor a odborník vie, že keď na nejakom riadku a dá ctrl-c a potom ctrl, že to je kopírovanie celého riadku. Ctrl-c je kopírovanie celého riadku, takže nerobí také, že ťaháš tam myš alebo robíš trojkliky, ani jedno, ani druhé, ani štvrté, ani piaté.
Keď robíš dvojklik, tak to je označenie celého slova, trojklik sa používa na označenie celého riadku, to je síce pekné, ale keď dáš CTRL-C, tak to je kopírovanie celého riadku. Podobne ako CTRL-X je vystrihnutie celého riadku, čiže to je riadkovo orientované sú editory. Takže pamätajte, keď to budete chcieť celé nakopírovať, tak CTRL-C je ten spôsob, ako to spraviť. Dobre. Takže, podarilo sa to? Výborné. Toto je ešte raz spôsob, vďaka ktorému môžeš fungovať a môžeš rýchlo vygenerovať práve text. Salt. Dobre. Teraz, ak si budete chcieť uložiť svoju prácu, stlačte CTRL-S a ešte lepšie zaujímať si CTRL-SHIFT-S. Je tam aj taká dvojdisketka. CTRL-SHIFT-S robí to, že keď máte potvorných viac tabov, viac projektov a súborov, tak sa uložia všetky naraz. Takže buď táto dvojdisketka v tomto našom toolbare, v tomto submenu, alebo CTRL-SHIFT-S poukladá ešte raz všetky tie vaše otvorené projekty a súbory, ak ste tam mali náhodou toho otvoreného viac. Dobre. Ak to máte uložené, dáme si prvú prestávku. No a po prestávke sa budeme s tým hrať ďalej. Takže po ľavej strane sú toalety, dole je kuchynka, dajte si niečo dobré a za nejaký 10